Ani ma neprekvapila celkom informácia, ktorú som sa dozvedel z miestnej tlače a aj z plagátov, že Palo Bielik sa rozhodol kandidovať za primátora mesta Banskej Bystrice. Pala poznám už skoro 20 rokov a považujem to za vyvrcholenie jeho činnosti v komunálnej práci ako poslanca. A teraz po viac ako 26-ročnej práci poslaneckej, nazbieraní skúseností, aby to zužitkoval aj ako primátor mesta Banskej Bystrice. S Palom som sa zoznámil skoro pred viac ako 20 rokmi. V začiatku to bol vzťah pracovný. On ako poslanec za sídlisko Rudlova Sácova organizoval stavebné práce na doplňanie vybavenosti pre sídlisko a ja som bol ako účastník výberových konaní dodávateľských prác. Tu som sa bližšie aj zoznámil s Palom, jeho štýlom práce, jeho práce s ľuďmi, nárokmi na seba a nárokmi na ľudí. Môžem povedať, že vážim si ho pre tieto jeho zásady a našli sme veľakrát aj spoločnú reč pri riešení rôznej problematiky, ktorá sa týka vybavenosti, technické vybavenosti sídlisk. No a postupne náš vzťah prerástol aj do takého kamarátskeho vzťahu. Keď som si prečítal Palov volebný program, tak môžem povedať, že vychádza z jeho predstav, ktoré nie sú iba teraz povedané z titulu toho volebného programu, ale sú to zásady a veci, ktoré stále on deklaroval, za ktoré bojoval, a môžem povedať, že je to jedno z mála poslancov, ktoré som znal, ktorí sa zaujímajú detailne o ľudí, stýkajú sa s ľuďmi a pracujú s ľuďmi. Preto by som chcel Palovi, pevne verím, že jeho kandidatúra bude úspešná, doporučiť, aby sa týchto svojich zásad držal. To znamená, aby naďalej počúval hlas ľudí, aby sa naďalej staral o bežné starosti ľudí, o ich bežný život, aby nepodliehal aj tlaku rôznych iných záujmových skupín, ktoré by celkom nesplňali zámery, ktoré si on ako kandidát na primátora vytýčil. Voľby sa blížia. Ja som už pevne presvedčený, koho budem voliť. Budem voliť ako primátora mesta Banskej Bystrici Pala Bielika a pri debatách s kamarátmi, priateľmi doporučujem svojim známym, aby ho volili, a aj vysvetľujem zároveň dôvody, prečo by ho mali voliť. Skrátka to, čo som pred chvíľou o osobnosti Pala Bielika povedal.